Čauky ľudia, robíte ľahké odbery a dneska tu máme hopsváču. S tým, že sa nám to trošku seká. Ale to nám nevadí. Sme teda na tablete, hej. Takže snažím sa. Nie, na tablete mám dobrý účet a toto je teda tá vianočná. A my zbierame všetky, jupi, pajs. Skáče? Ne. Ale ideme si dole. Majonéza, uzenina, to je přece patlanina. Možná místo uzeninou, ozdоб chlebík zeleninou. Dobre. Áno, som si tam ani nevšimla. Aj tu je niečo? Ne. Upa. Ne, máme vitamínov dosť. Nie, tu stojí ešte dobré vitamíny. Nie. Ja som myslela, že to je takto. To není tak. Táto patlanina, tu je matlanina, jak hovorili. Jopa. No. Jedna patlanina, druhá ma popálila, však to nevadí. Prečo mi nedávate odbily? Povedzte, kto ma odoberal aj svojim kamošom, že proste nech mi dávajú odber proste, lebo ja to potrebujem. Ja teda nemám najmenej rokov, ani najviac. Neprezradím, koľko mám rokov. Až za 1000 odoberov sa odhalím. No, za 1000. Potom. Čo vy mi určite nedáte, lebo vy ste nenormálni. Snažíme sa zbierať, aj keď viem, že som tam preskočila. Taký jeden, matlaní, ak som sa zlakla do rytky. Prepačte mi to. Bum. Preskočíme. To som si nevšimla. Ja som taká matlanina. Patlanina. Pěkně tučná klobása, jenže žlučník nejásá. Pokud si chceš dopřát sádlo, běž tak skákat přes švihadlo. Ja bolí ruka. Jak držím furt ten tablet. To nejde. To nejde, ľudia. Na čo som si to pokazila? No, takže toto je koniec videa a čaute. Ale ne, musíme to next dobačovať. No, vidíte, toto by bol samotný koniec. Ale ešte ne, musíme asi mať koniec. Jak ste na tom by. A ja ešte nemusím, no tak toto bude hororovka, ideme radšej preč. No počkajte, keby ja vždycky, keď by náhodou umrem, tak všetkých tých tvorov zabijem. Tak. No to som si ani nevšimla, dala som to. Jedna, poď sem. A ty slimák.